Experti tvrdia, že okolo roku 2100 by mohla dorásť generácia tzv. Superstarcov, ktorých vek môže bežne dosahovať aj 130 rokov. Niektorí by sa mohli dožiť aj 180 rokov. Dlhovekosť však prinesie veľké zaťaženie pre spoločnosť, a to kvôli lekárskej starostlivosti, dôchodkom či sociálnym platbám. Odborníčka na pravdepodobnú dĺžku života z Univerzity v Kalifornii, profesorka Krimensová, vyhlásila. Bude to predstavovať neuveriteľné výdavky na nahradenie všetkých ich kolien, bedier, rohoviek a srdcových chlopní. To je strašné. Teraz som ale niečo pochopil, keď sa pozerám na túto štatistiku, že ja mám 76 rokov, a teraz ja už chápem, že vlastne som v puberte a ja nie sa aj zbavím. Vidíš? Chápem, že prečo? Vidíš? Bože, no. Inak to je strašné, že ľudia v mojom veku a ešte aj starší, ja stále, keď niečo zarobím mimo, lebo však z toho dôchodku za to kúpujem iba nehnuteľnosti, áno. Investujem hneď. Čiže z toho ja musím platiť sociálku a musím platiť zdravotnú. Celý život to robím a ešte aj dôchodku mi ma takto oživujú, aby som skrátka nezaháľal. Ty si mi pripomenul, čo sa pred časom na Slovensku hovorilo, že prečo tu máme tak veľa miliónov. A odpoveď bola, lebo už dvakrát zvýšili dôchodok. Áno, ale je to pravda, že starí ľudia budú mať výdavky, lebo keď starý človek dá viac peňazí na sviečky, na narodeninovú tortu, ako ho bude celá torta stáť. Ale keď hovoríme o roku 2100, že ako to bude, už dnes je to presne tak, však Marianko, ty máš nové bedrá, ti vymenili. Milan má Milan kolena. Milan má nové kolena, Eňa má okuliare a ja sa tiež, nemôžem nejako vychvalovať, ale už za komunizmu si Rusi vedeli vážiť starých ľudí. Oni mali také zásady pre ľudí, ktorí chceli vycestovať do zahraničia, že musia splniť dve podmienky, musia mať viac ako 80 rokov a musia mať súhlas obidvoch rodičov. A ešte niektorí aj tak, že... Ale ak sú zlaté. Zase cesta by bola, určite technológia pokročí dovtedy, tie pomôcky budú oveľa kvalitnejšie, čiže štát ich bude zálohovať. Čiže potom, keď odovzdá rodina svojho zosnulého, tak vlastne sa to štátu vráti a môže to znova poskytnúť ďalej. Výborne. Prečo nie recyklácia rodina? Vo všetkom. Dotko, Olga, že si ma vynechala z týchto klbových záležitostí, že okuliare, tak prepáč. Hej, ja mám rameno už. O mesiac idem na koleno a bedrový klb je na obzore, že, Marianko, ja debatujeme o tom. Ja som zabudla, že sa rada chorobami chváliš. Ja som... chorobami? Puberte sme. Však Milan povedal, že to je puberta. Keď si to koleno spomenula, aj chren si dávaš. Tak koleno bez chrenu, nie? Nevaj sa. Ale to chcem povedať k tomuto, že som teda zrejme na najlepšej ceste k tej superstarene, že? Ano. Ale ja som... istým spôsobom to mohla tušiť. Ja pred rokmi bola hosťom v jednej z našich televíznych relácií Helenka Ružičková a sedela som s ňou v šatni. Pili sme zalievanú kávu, takú tú klasickú. A ona mi povedala, že keď už sme dopili, že mi vyveští z gruntu, z tej usadeniny, že ona to teda robieva. Ja hovorím, ja tieto veži, ja to nemusím. A to bude jenom takový lehký, nieco málo. No tak dobre, tak už pokrútila s tou šálkou a pozerá do nej a hovorí, devče, klouby, kosti nedávať psovi sama sežrat. To mi pristávam Bohu. Len toľko k tomu, že robím, čo môžem, bojujem o chrupavky, ale ten pes furt vyhrá. Porazí ma ide. George Barnes bol americký herec, spisovateľ a zabávač a dožil sa 100 rokov. Dožil sa 100 rokov a od 80-ky do 100-ky nerobil nič iné, len vymýšľal zábavné vety o starobe. A naozaj je guru v tomto neprekonateľný, lebo len pár spomeniem. Najskôr zabúdate mená, potom zabúdate tváre, potom zabúdate vyťahnuť zip na nohaviciach a napokon zabudnete stiahnuť. Alebo tvrdé, mal tak... Ale...
po 90-tke, keď bol, tak hovoril, pokúšať sa o sex po 90-tke, to je ako pokúšať sa hrať biliard šnúrkovo topánky. Ale mal skvelú konkurenciu aj na Slovensku, lebo jedna pani z východu sa dožila 100 rokov a samozrejme prišiel redaktor a pýtal sa jej, čo hovoríte pani na to, že ste sa dožili takého vysokého veku. A pani sa tak chvíľku zamyslela a povedala, len telo vám povím, co veľo, to veľo.